Milí priatelia, v posledných dňoch vidíme vystrašené marionetky riadené z ambasády USA ako Naď, Heger, Kollár a prestitútov z celého mainstreamu, ako sa snažia presvedčiť nespokojných ľudí, že vojna je tu preto, lebo Rusko napadlo Ukrajinu a že Ukrajinci bojujú za nás a ďalšie hlúposti typu, že my sme potom na rade. Ponúkajú príbeh od polovice, nie od začiatku. No ani začiatok nie je pointou. Treba preto pochopiť podstatu konfliktu. Tu veľmi dobre vystihol a vysvetlil bývalý konzultant pre obrannú a zahraničnú politiku USA Douglas McGregor. Nukleárny arzenál Ruska je jeho poistka proti komukoľvek, kto by ho chcel napadnúť, lebo je tam istota vzájomného sebazničenia. Pentagon presadzuje stratégiu, podľa ktorej by bolo možné eliminovať jadrový protiútok Ruska tak, že by sa v blízkosti ruských hraníc podarilo udrieť na ich jadrový arzenál ešte v jeho odpaľovacích zariadeniach a plnohodnotne mu znemožniť jadrovo odpovedať. Vytvorením takejto situácie by ruský jadrový arzenál stratil odstrašujúci účinok. Američania by diktovali podmienky, či Rusko rovno by zničili bez hrozby nukleárnej odpovede. Tento plán si vyžadoval kontrolu Ukrajiny. Tá sa udiala v roku 2014 cez Majdán a druhým krokom malo byť vytvorenie amerických základní, čo sa začalo v Očakove a rozmiestnením raketových komplexov zvaných TAT proti raketám balistickým a medzikontinentálnym. Vtedy dal prezident Putin jasne najavo, že sa obáva náhleho umiestnenia týchto rakiet, ktoré by mohli zničiť jadrový odstrašujúci prostriedok Ruska, ako aj dostať ruské veľké mestá a centra obyvateľstva na mušku s cieľom zničenia Ruska. To je podstata prebiehajúceho konfliktu. Rusko nemôže dopustiť vznik amerických základní na Ukrajine, lebo Američania by získali možnosť eliminovať jeho jadrový potenciál ešte na Zemi. Rusko, ak chce do budúcna prežiť, nemá inú možnosť. Len bojovať na Ukrajine dovtedy, pokiaľ Američania od svojho plánu neustúpia a zmieria sa s tým, že Ukrajina ostane neutrálna a že svet nebude unipolárny. V multipolárnom svete sa politici snažia predchádzať vojenským stretom. Tak to bolo po druhej svetovej vojne. A nie zotročovať všetkých, ako to začalo robiť USA po rozpade Sovietskeho zväzu v unipolárnom svete. Ukrajinci zjavne nebojujú za nás. Odvedení a podvedení Ukrajinci bojujú len a len za pokračovanie americkej hegemonie. Túto americkú hegemoniu pociťujeme všetci každý deň, či už vo forme inflácie, drahých energii, cenzúre, propagande či pokračovaní vlády bez dôvery, ktorá si bašuje ďalej, lebo to Američanom vyhovuje. Americký hegemon sa tak správa na celom svete, aj v Európe, ktorá dlhé 10 ročia profitovala zo spolupráce s Ruskom, mala lacné suroviny a recipročne veľký trh pre svoj spotrebný tovar. Potom nastúpil americký spojenec, aby naše obchodné väzby prerušil. Nemcom vyhodil do povetria dva plynovody a nanútil im nákup svojho skvapalneného plynu. Ten im však predáva 4-krát drahšie ako u seba doma, nehovoriac už o cenách, za ktoré nám ho dodával náš údajný nepriateľ Rusko. Následkom je strata konkurencieschopnosti európskych firiem a ich sťahovanie do USA, kde budú mať násobne nižšie energetické vstupy ako doma. Spoločnosť Rand Corporation,
ktorá pre Pentagon túto protieurópsku stratégiu vypracovala, v analýze hovorí o prínose 3 biliónov dolárov americkej ekonomike v horizonte 10 rokov. Toto je svet, za ktorý bojujú podvedení Ukrajinci spolu s našimi eurohujermi proukronacistickými. Podľa nositeľa Nobelovej ceny za mier Argentínčana Adolfa Pereza Esquivela Zelensky nebráni svoju vlasť, ale obetuje vlastný ľud záujmom USA. Podobný scenár chystajú Američania aj so svojím ďalším rivalom Čínou, kde úlohu Ukrajiny preberie Tchajván. A doplácať na to budú americkí spojenci ako Japonsko, Južná Korea, Filipíny a ďalší. Tak ako európske národy teraz doplácajú na americkú stratégiu na Ukrajine. Milí fanúšikovia, na záver vás chcem ešte požiadať, aby ste aj toto video zdieľali, čo v najväčšom rozsahu, nech sa tieto informácie k ľuďom dostanú.